stredu 4. júna sa v jednej z obcí združenia Vitis v Lehote uskutočnila športová olympiáda detí materských škôl obcí miestnej akčnej skupiny Vitis. Do Lehoty prišlo 11 šesťčlenných tímov zo všetkých obcí Vitisu. Na pôde obce ich privítala riaditeľka materskej školy v Lehote Katarína Bekeniová, starosta obce Lehota Radoslav Kriváček a predseda MAS Vitis Jozef Jankovič. Ako na správnej olympiáde zaznela olympijská hymna, bola vstýčená olympijská vlajka a rozhorel sa aj olympijský oheň. Deti aj rozhodcovia zložili sľub a spoločne sa pred športovými výkonmi rozcvičili. Deti zo všetkých obcí prišli podporiť aj starostky a starostovia jednotlivých obcí. Dnešné podujatie olympiáda materských škôl je jedno z najkrajších podujatí, ktoré v rámci miestnej akčnej skupiny MAS Vitis organizujeme. A je veľmi dobré, že deti, tie najmenšie deti, tí naši najmenší občania zo všetkých 11 obcí prišli na dnešné stretnutie, kde si pomerajú svoje sily v športových disciplínach. Ja pevne verím, že každý z tých účastníkov súťažiacich si odniesie krásne zážitky a zvíťazí ten alebo to družstvo, tá materská škola, ktorá bude mať najväčší počet bodov. V Hajskom je to tak, ako vo všetkých materských školkách. Ja si myslím, že detičky sa na to veľmi tešili. Celý rok už sa pripravovali na to. Počasie majú super, slnko im svieti, môžu súťažiť a budú sa tešiť, keď dostanú nejaké ocenenie. Každé dieťa sa veľmi teší na túto akciu a ani sa im nedivím, že kto by sa netešil, keď vidí krásne počasie a môžu sa pri tom zabaviť. Olympiáda detí materskej školy je jedno z podujatí, ktoré Vitis organizuje v rámci pokrytia všetkých tých vekových skupín, záujmov a podobne. No a vždy sa jedna z členských obcí MAS Vitis ujme tej organizácie s podporou samozrejme, že naše kancelárie. Dnes je to Lehota, krásna dedinka, jedna z našich členských, krásne počasie. Všetky obce vyslali svoje týmy materských škôl, takže sa veľmi tešíme z plnej účasti. Všetko potrebné pre zdarný priebeh mini-olympiády zabezpečila v spolupráci s Vitisom obec Lehota a materská škola v Lehote. Som veľmi rád, že sa nám podarilo zorganizovať, alebo že sme mohli zorganizovať vlastne olympiádu materských škôl tu u nás v Lehote. Sú to prípravy, pretože je to veľa detí, je to 11 materských škôl, takže dať dohromady taký ansábel by som povedal a teda zorganizovať to, aby vedeli bez problémov prísť do Lehoty z celého širokého okolia je niekedy trošku problém, ale myslím si, že sme to zvládli tak, ako aj ostatné dediny pred nami. Prípravy mi teda zobrali všetok môj voľný čas skoro. Keď som sa dozvedela, že pán starosta sa teda prihlásil na túto olympiádu, že to zorganizuje a poveril teda organizačnými vecami mňa, tak som sa toho hneď ujala a od januára som usilovne pracovala na všetkých organizačných veciach, lebo bolo však veľa toho, aby som teda zabezpečila nielen ceny, ale aj jednotlivé stanovištia. Dneska nám vyšiel čas, dúfam, že to tak aj zostane a že detičky si užijú krásny deň plný zážitkov. Detičky si naozaj užívali, na každú disciplínu sa pripravili, rozcvičili a bojovali o najlepší výsledok zo všetkých síl. Keď práve nesúťažili, mohli sa zahrať s hrami z domácej materskej školy, ktoré mali v areáli k dispozícii. Zaujímalo nás, ktorá disciplína im išla najlepšie a ktorá hra sa im páčila. Mne sa najviac páčilo skákať do diaľky. Mne sa najviac darilo tej hádať, ešte hádžeme tam. Mne sa najviac páčilo behanie a hádzanie vrecka. Keby Ninka nehodila najďalej, by som hodil ja najďalej a už som si milé, že tam pistolička, že budem už prvý. Mne sa páčilo najviac bežanie. Ešte sa mi páči tá hra, keď hádžeme šípky. Najviac sa mi páčil beh a vyhral som. Beh sa mi páčil najviac a sa mi v ňom darilo. Ešte sa mi aj páčilo skákanie do piesku. Najviac sa mi páčil skok do diaľky. Páči sa mi ten bublifuk. Najviac sa mi páčilo, kde sme skákali. Tie hry ma preto bavia, lebo sú tam rybičky. Každá výprava z jednotlivých materských škôl mala so sebou samozrejme aj pani učiteľky, ktoré deti na toto podujatie pripravovali a vyberali tie najlepšie. My sme si spravili také školské kolo
také malé školské kolo, kde sme vlastne všetky deti predškolácké precvičili v týchto disciplínach, aj sme si to tak laicky zmerali a podľa toho sme potom vyberali tých 6 detí. Nálada je výborná, srdečne nás privítali, dostali sme občerstvenie, pripravili nám aj nejaký program, takže my sme spokojní. Mali sme z čoho vyberať a detičky máme šikovné a užívajú si to. Deti si to maximálne tu užívajú, hrajú sa, teraz aktuálne sa malujú na tvár. Detičky sme pripravovali v rámci možností, nakoľko máme veľa predškolských detí. Máme 2,5 triedy predškolských detí, takže mali sme z čoho vyberať, bolo to náročné, ale tak my veríme, že sme vybrali to najlepšie a že teda sa nám podarí niečo vyhrať. Máme len šikovné deti, bolo problém vybrať, akože, lebo všetci chceli ísť, takže všetkých by zobrali, keby môžeme. Mali sme niektoré deti trošku inak poprihlasované, 2 sme museli vymeniť. Deti máme veľmi šikovné, každý šikovný v inom smere. 2 sme museli nahradiť, ale snažia sa aj tí a teda my sme na ne hrdé. Trénovať sme trénovali a robíme, čo bude v našich sílach. Lehocké deti sú všetky veľmi šikovné, takže sme mali problém práve, že vybrať, aby neboli ostatné ukrátené, tých 6 najlepších. Bol veľký problém vybrať, ale podarilo sa teda. Vybrali sme 3 dievčatá, 3 chlapcov. Vybrali sme 6 šikovných detí z celej materskej školy. Pani učiteľky ich dopredu pripravovali trošku na tie disciplíny, tak dúfame, že sa im podarí aj nejaký dobrý výkon. Držíme všetkým palce a nech si ten deň užijú naozaj tento športový. Po dopoludňajších skvelých športových výkonoch a hrách rozhodcovia spočítali výsledky a vyhlásili ich. Na prvom mieste sa umiestnila materská škola z Rišňoviec, na druhom mieste materská škola z Hornej Kráľovej a na treťom mieste materská škola z Lehoty. Deti z materskej školy v Močenku obsadili 8. priečku. Všetkým malým športovcom srdečne blahoželáme.